Najväčším tajomstvom úspešného života je len jedna jediná vec. A tú vec vám nikto nikdy nepovie, aby ste sa náhodou nedostali k tomu úspechu. Touto vecou je viera v samého seba. Ale pozor, nie je to viera vo svoje vlastné schopnosti, či už šikovnosť, inteligencia a podobne. Nie. To je častokrát len egoizmus. Táto viera v samého seba znamená vedieť, že každá jedna bunka v mojom tele je Božia. Že skutočne mám Boží potenciál. A čoho sa chytím, to mi pôjde. Pretože viem, že som viac ako toto telo. Viac ako tento mozog. A dokonca viac ako samotná duša.